Kazaši začali veľmi odvážne v prvej tretine a teraz pozor na túto rýchlu akciu a je to gól. Zaspali Kazaši teraz a potrestali Kivia Kovalčuk. Tak zaspali tak po hrubej. Tak to nemôžu. Po hrubej Kivie, proste jednoducho na pozdĺž modrej čiary cez braniacich dvoch hráčov je obrovské riziko toho protiútoku, ktorý okamžite aj nastal. Bude to vidieť jasne na zábere. Zlá prihrávka a z toho kontra veľmi dobre spracovaný puk na modrej čiare. 2-3 kroky dopredu a Ivo Kovalčuk sa zvykne nemýliť. Opäť výhoda praváka v tomto na brankárovi, ktorý chyta v klasickom garde, sa prejavil a pustil mu to hore nad vyrážačku a nemal brankár veľkú šancu. Myslím si, že v tomto prípade Jeremie je bez viny.